Vítajte v mojej kuchyni. Dnes vám ponúknem jeden recept na prípravu mäsa na taliansky spôsob, ktorý sa volá alla pizzaiola. Budeme potrebovať niekoľko natienko vyklepaných plátkov chudého hovädzieho mäsa, 2 filety ančovičky, ja zvyknem rátať jeden filet na 4-5 kúskov mäsa, petržlenovú vňať, jeden strúčik cesnaku, zahŕsť kapár, rajčinovú šťavu, oregano a sol. Začneme prípravou rajčinovej šťavy. Dno širšieho hrnca sme pokryli vrstvou olivového oleja, do ktorého dáme steniť nadrobno posekaný petržlen spolu s cesnakom. Počkáme, kým sa trošku stení. Tak. A pridáme naše 2 ančovičky. Ako som vám už spomínala v prichádzajúcich receptoch, ančovičky necháme len rozpustiť, nakoľko ich dlhé varenie spôsobí, že dodajú horkastú príchuť jedlu, ktoré pripravujeme. Tak. Steníme na miernom ohni. Tak, ančovičky sa nám rozpustili a môžeme pridať rajčinovú šťavu. Dáme rajčinovú šťavu alebo rajčiny v konzerve, podľa toho, čo máte k dispozícii. A pripravíme takúto omáčku, ktorú budeme potrebovať k mäsu. To by stačilo. V takto pripravenej omáčke pridám ešte moje kapary, ktoré boli naložené v soli. Z tejto soli som ich umyla. Môžete do tohto receptu použiť aj kapary v náleve. Takto pripravenú omáčku povaríme približne 5 minút na miernom ohni. A necháme variť. Na pánvicu sme dali trochu olivového oleja, v ktorom osmažíme naše plátky hovädzieho mäsa. Také 2 minútky z každej strany. Opečené plátky vyberáme a presunieme do našej vopred pripravenej rajčinovej omáčky. Opečené plátky mäsa sme presunuli všetky do našej rajčinovej šťavy. Pridáme ešte oregano. A povaríme na miernom ohni 2-3 minútky, nie viac. Naše hovädzie medailónky alla pizzaiola sú hotové. Ako prílohu ja som dnes použila varené nové zemiaky, ale môžete použiť aj varenú rýžu alebo aj kus čerstvého chleba. Hotovo? A do toho